Kráľovský Ján je rozprávkové miesto, ktorom sa snúbi prekrásna príroda a množstvo športových aktivít. V Alexandra Wellness hoteli si môžete nielen vychutnať predstavenie bábkových divadiel, ale zároveň sa aj niečo nové naučiť. Bohatý program sme si pre vás pripravili aj u nás na Liptovskom dvore a samé prostredie naznačuje, že máme blízko k tradíciám. Vaše deti nielen zabavíme, ale ich aj naučíme, ako sa stať malým zbojníkom. Leto na Liptove bude skutočne rozprávkové. Nechajte sa nami od 5. do 7. júla zabávať. Tešíme sa na vás v Alexandra Wellness hoteli. A tiež na Liptovskom dvore, kde to bude od rána do večera naplno žiť.